Straty. Áno, Počúvaj, ale je úplne, že v rámci srandy alebo bavenia sa. A nie tam, že ide vonku more, ale sotiš more, však skoro si ho zjebal zo schodov. Nie, sotil som ho takisto ako o mne. OK, dobre. Týma som nesotil tak, že sa mu mohlo niečo stať vôbec. Vôbec nemohol spadnúť. Ja si myslím, že to bola prehnaná reakcia ich, možno aj Týma. On ťa možno drgol vo výrivke, ale ty si ho drgol reálne, možno, že by no? mohol spadnúť reálne zo schodov. No? A on na teba už spadol? Koko, ale keby spadol, tak ale nie, mohol nie. By povedať, že počúvaj, áno, keby narazil meteoroid pred 85. do zeme, tak ty nie si, vieš? On ho teraz drgol, ale keď vyliezal vonku. On ho drgol, keď vyliezal vonku. On ma drgol, keď vyliezal vonku. Ale ďalšie enerko naspäť pre Boha, veď čo má rád. Myslím si to aj vyjasnil. Ale nepôsobil, nepôsobil vôbec ľudne. Nemám rád takéto, keď niekto na schvále niekomu takto obližuje. Alebo škodoradosne a ešte dokonca Roman sa priznal. Nie, ty si mu to vrátil, že trikrát horšie. A čo sa mu stalo? Povedz mi ešte raz. A ešte nič sa mu nestalo, ja sa viem. Aha, fakt. Pane Bože. Tvoje drgnutie bol zákernejšie ako ty hovoríš. Chápeš? Ale Roman, ty nesi kokot, ty sa si nehádaj, lebo toto... Čiže do mňa môže drgať, nie, to, ale to, nemôže. To, nemôže. Ale to nechcel urobiť, Roman. On to nechcel urobiť, čo si? A ty nesi kokot, aby sa hádal, lebo mal pravdu. Ale ja sa nechcem. Neviem, pohľaj úplne preč. Ja som sa po 5 minútach, keďže som videla, že to nikde nesmeruje, som sa zdvihla a vlastne preto som ho skadi odišla. Pokazilo to potom celú náladu. Vôbec nechápem, že prečo sa zapojil vôbec do tejto situácie, si sa prečo zapojil. Vôbec nechápem. Som tak povedal. Ja, ty si Archaniel Matúš. Presne tak. Môj Archaniel Matúš. Tak sa teším, že tu je Archaniel Matúš. Nebuďte sprostí, akože vážne. Sme chlapi, aby ste museli vyjasniť, tak to nechaj tak. Ja som fakt ani nevedel, že no, som takový že nevedel o tom, to keby, by začal. Kebyže viem, tak ti poviem, že prepáč, lebo ani som fakt, že nevedel, že som zakopol. Fakt. No, ja som ťa preto drugol, aby si pocítil, že aké to je, keď si vysadáš, alebo zakopáš. Také zakerné slvinstvo, chuj. S tebou vo vode sedím, ty kokot. Ale si pocítil, aké to je. Ono nie je ľahké sa postaviť Romanovi. Roman je dospelý chlap. To iba má vysoké ego v niektorých veciach, ale nedal si povedať proste, nedal si povedať.